Doktor Juan Homero Hernández Illescas urobil špeciálny výskum v spolupráci s dvoma doktormi astrofyziky, Cantóm Illom a Armandom Garciasom de Leonom z Národnej autonómnej univerzity. Výskum začali výpočtom dátumu a postavenia hviezd v dobe zjavenia, teda zimného slnovratu v roku 1531. Vedeli, že v aztéckom náboženstve bol zimný slnovrat dňom narodenia nového slnka. Svetla, ktoré znovu ukazuje svoju moc a silu. Bol to pre nich významný deň. Vedci zistili, že v roku 1531 zimný slnovrat padol na 12. december, deň, kedy sa odohral zázrak na Juanovej tilme. Je zaujímavé, že zimný slnovrat mohol byť aj 22. decembra a nie 12. Astronómovia z Mexického observatória povedali, že to bolo 12., lebo sme ešte neprešli z juliánskeho kalendára na gregoriánsky. Ten sme prijali až o 50 rokov neskôr. Ako sa píše v Nikan Mopohua, zázrak sa stal neskoro predpoludním. Musíme si uvedomiť, že v tom čase hviezdy nevidno, takže si môžeme len zrekonštruovať ich pozíciu v planetáriu. Keď pozorujeme konšteláciu hviezd, nainštalovanú do podoby, v akej by ich bolo vidno v Mexickom údolí v ten deň, doktor Hernández objavil niečo prekvapujúce. Hviezdy na oblohe sú v rovnakej konštelácii ako hviezdy na plášti nebeskej Panny. Na ľavej strane plášťa vidíme južné súhvezdia, 4 hviezdy, ktoré sú súčasťou súhvezdia Hadonosa. Pod ním vidíme súhvezdie Váhy a na pravej strane jednu zo súhvezdia Škorpión. Vo výške lakťa môžeme vidieť 2 hviezdy zo súhvezdia Vlk a Hydra. Nižšie sa nachádza lichobežník súhvezdia Strelca a tiež môžeme presne vidieť najmenšie súhvezdie Južný kríž. Dolu je osamotený Sirius. Na pravej strane plášťa vidíme severné súhvezdia. Na Máriinom pleci fragment zo súhvezdia Pastiera, potom nižšie Veľkú medvedicu, od ktorej smerom hore sú vlasy Bereniky, pod nimi sú lovecké psy. Vľavo je Tuban, najjasnejšia hviezda súhvezdia Draka. Pod ňou 2 hviezdy, ktoré sú súčasťou súhvezdia Veľká medvedica a celkom dolu 3 hviezdy zo súhvezdia Býka. Sú tu isté ťažkosti, lebo ako viete, nebo je konkávne zakrivené a keď ho premietneme na plochu, trochu sa zmenia pozície. Najprv tu boli pokusy zaznačiť polohu hviezd tak, ako ich vidíme zo Zeme, ale to nejde. V skutočnosti je to, ako by to bolo zrkadlo. Hviezdy na plášti nebeskej Panny sú presne v tej pozícii, v akej sa nachádzali v okamihu zjavenia. Ale ako by sme ich videli z kozmu, nie zo Zeme. Dokonca aj mesiac, tak ako je zobrazený, korešponduje so svojou astronomickou pozíciou na nebi 12. decembra 1531. Keď sa Panna Mária zjavila v deň zimného slnovratu, mesiac bol vo svojej prvej štvrtine. A to isté tvrdí aj Gutierrez Bon, že slovo Mexiko znamená nov mesiaca. Obraz Panny Márie Guadalupskej je sám o sebe symbolom. Je to ako kniha, v ktorej nie sú žiadne písmená, len obrazy a každý z nich má svoj význam. Na šatách je mapa Zeme, na modrom plášti zase mapa hviezd. Kultúry, ktoré sa vyvíjali v Strednej Amerike, boli úzko späté s nebeskými javmi. Pozorovali hviezdy, dokonca poznali pravidelné cykly Venuše, Marsu a Jupitera a dokázali sledovať ich pohyb na nebeskej klembe. Ľudia boli fascinovaní aktivitou kozmu. Podľa nej stanovovali dátumy svojich náboženských osláv, občianskych aktivít a samozrejme časy sejby a žatvy. Vedeli presne určiť čas astronomickej konjunkcie planét. Zostrojili kalendár, ktorý poznáme ako lunárno-solárny kalendár, spätý s pohybom Slnka, Mesiaca a Venuše.
con el ciclo de la luna y además con el ciclo de Venus. Rok 1531 musel byť v komplexe aztéckej kozmognómie mimoriadnym rokom, pretože k zimnému slnovratu malo dôjsť v čase konjunkcie Slnka a Venuše. Táto astronomická udalosť sa opakuje každých 104 rokov, čo bolo pre Aztékov veľmi dôležité, lebo týmto rokom sa v ich kultúre začínala nová éra. Takže Aztékovia to vedeli vopred, že rokom 1531 sa začne nová éra. Kamenný kalendár, solárny kalendár, aztécky kalendár nám ukazuje, že 13. Hauskaňa sa začína nová éra, čo korešponduje s rokom 1531. V roku 1521 došlo k dobytiu Mexika. Bol to strašný, príšerný čas pre mexický domorodý ľud. Nielen preto, že boli zachvátení vojnou, ale aj preto, že podľa svojich náboženských predpovedí vedeli, že 5. slnko s veľkým S ako historické obdobie, čiže ich éra, v ktorej žili, sa končí. Na guadalupskom obraze aj v celom príbehu zjavenia nachádzame rôzne zmienky o aztéckej najobľúbenejšej bohyni Tonancín, ktorej sviatok sa spájal so zimným slnovratom. Tonancín, matka všetkých dobier, bola bohyňou a jej chrám stál na úpetí vrchu Tepeyac. Zdá sa, že americkí indiáni Guadalupskú pannu pôvodne nazývali menom tejto bohyne, ba priam si ju s ňou stotožnili. Dali jej svoje vlastné meno, Tonancín Guadalupe. Pričom slovo Tonancín nie je meno, ale titul. Naša malá matka, pričom malá vyjadruje úctu. Takže kto by dokázal namaľovať obraz, ktorý je dokonalou syntézou kresťanskej ikonografie so stredoamerickou kultúrou? Kto by len 10 rokov po dobití Mexika mal takú dokonalú znalosť oboch kultúr? A navyše, kto by ju vedel premietnúť do umeleckého diela, ktoré vyžaruje takú harmóniu ako guadalupský obraz?